Príjemný jesenný deň sa praje od mikrofónu, moje meno je William Šandor a budem vás sprevádzať počas tohto projektu a prezentačného materiálu pri projekte Rekonštrukcia skateparku v Petržalke. Dnes sa nachádzame, ako vidíš za mnou je tu nejaká urampa a ten dôvod je veľmi prozaický. Nachádzame sa v Petržalskom skateparku, ktorý bol pred 4 rokmi funkčný a keď sa pozrieš okolo mňa, nikto tu nejazdí, ani tu, žiadny skejťák, žiadny bicyklista, žiadni chlapci na korčuliach a dôvod je veľmi jednoduchý. Tento skatepark potrebuje rekonštrukciu. Práve preto sme tu aj s našou kamerou a s našou vstupnou bránou, pretože sa budeme venovať projektu Rekonštrukcia Petržalského skateparku 2005. A za chvíľku tu privítam pri sebe človeka, ktorý je zodpovedný za spískanie celej tejto akcie. Jeho meno je Peter Kadlečík. Je to streetworker, čo znamená voľnými slovami, je to človek, ktorý pracuje v sociálnej oblasti s deckami a s tínedžermi v Petržalke. A Peter nám povie niečo viac o tomto projekte a povie nám niečo viac o združení, pre ktoré pracuje. Písal sa rok 1998 a v Petržalke vznikol práve tento skatepark, ktorý bol veľkou atrakciou pre mladých ľudí, pre tínedžerov, ktorí sem chodili skateovať, korčulovať a bicyklovať a robiť iné veci. Počas ďalších nasledujúcich 6 rokov tento park došiel do toho bodu, že je zdevastovaný a nefunkčný. Práve z toho dôvodu privítame pri kamere a pri mikrofóne za malú chvíľu Petra Kadlečíka, ktorý je streetworker a ten nám povie ďalej o veciach, ktoré náležia s tým, že budeme rekonštruovať tento skatepark a ktoré sú spojené s tým, čo treba spraviť, koľko do toho treba investovať a čo je predstava týchto mladých ľudí, ktorí práve s ním komunikujú o týchto veciach. Ako som slúbil pred malou chvíľou, pri mikrofóne a pred kamerou vítam Petra Kadlečíka, ktorý je streetworkerom práve pre Caspian. Peter, vítaj. Ahoj, Vilo. Peter, mohol by si nám povedať prosím ťa trošku viac o tomto projekte, ktorý práve teraz predstavujeme ľuďom, ktorí pozerajú a možno tento materiál, čo znamená tento projekt Rekonštrukcia skateparku v Petržalke? Takto asi pred rokom a pol som sa prechádzal práve v tomto skateparku, na tomto mieste, kde som stretol niekoľkých mladých ľudí, možno nejakých 15 mladých ľudí, ktorí sem chodievali bicyklovať, skateovať, korčulovať a sami ma oslovili s tým, že čo by sa dalo urobiť preto, aby sa tento skatepark opravil. Oni mladí o to majú záujem, ale nie sú schopní to oni sami urobiť, nemajú svoj hlas tak silný ako povedzme my dospelí. Preto ako sociálny pracovník som zistil situáciu ohľadne tohto skateparku, komu patrí, kto ho financuje, kto ho postavil a kto by mohol niečo s ním urobiť. Respektíve kto ho už nefinancuje. Áno, dá sa to aj tak povedať. Preto sme sa rozhodli, že s mladými urobíme projekt snaha o urobiť nejaké kroky pre opravenie tohto skateparku. Oslovili sme miestny úrad, ktorý to spravuje a sme teraz v rokovaní s ním o tom, čo by sa dalo pre neho urobiť. Dokonca pripravujeme stretnutia mladých ľudí, týchto, ktorí by sem chceli chodievať, s ľuďmi, ktorí o tom budú rozhodovať tam na miestnom úrade. Ako sa pozrieme okolo, Peter, obidva vidíme, že tento skatepark je prázdny a práve o malú chvíľu príde, myslím, tvoja partia chlapcov, ktorí sú inlineoví skateaci a ktorí sú skateboardisti a bicyklisti. A je to práve z toho titulu, že tento skatepark je naozaj nefunkčný. A je toto ten hlavný dôvod, aby sa sem dostali deti a čo je ešte takým podôvodom možno Caspianu, klubu Caspian, v ktorom pracuješ, a či to je nejaké spoločenstvo s týmito deckami, ktoré by nemali stráviť každé po obede len pri tom, že budú chodiť ulicami a robiť veci, ktoré nemajú absolútny význam. Myslím, že tam niekde smerujete. My sme občianske združenie Nová nádej a jednou z našich aktivít je klub Caspian. Je to taký malý priestor, kde mladí ľudia môžu chodievať, tráviť svoj voľný čas bezpečnejšie, kde môžu od nás získať rôzne informácie a také práve informácie. Taktiež pracujeme vonku v teréne, ako teraz momentálne, a s týmito ľuďmi mladými sa snažíme robiť veci, ktoré sú pozitívnejšie, na ich lepšie trávenie voľného času a tiež, aby mohli niečo aj sami zmeniť v tejto spoločnosti. Napríklad to, že sa robí táto kampaň na opravu skateparku.
Takže skúsme špecifikovať trošku tie predmety, ktoré potrebujeme, alebo tie oblasti, ktoré sú potrebné momentálne na rekonštrukciu. Môžeme povedať peniaze? Tak samozrejme, že všetko stojí väčšinou na peniazoch a na ochote a záujmu o túto vec. Tento skatepark momentálne ešte nie je cenový odhad, ale bude stáť dosť veľa, niekoľko miliónov, asi do tých 3 miliónov. S mladými sa snažíme vymyslieť projekt, teda návrh týchto prvkov, ktoré sú tu, aby boli čím lacnejšie a čím funkčnejšie pre nich. Čiže aj takto chceme pomôcť miestnemu úradu, aby to bolo odborné a súčasne lacnejšie. A takisto mladí ľudia sú ochotní cez prázdniny v lete pracovať tu zadarmo v nejakých prácach, ktoré sú schopní oni ako mladí robiť. Keď si spomenul leto, a viem od teba takú malú možno informáciu, ktorá ešte nie je možno oficiálna zverejnená. Príde nejaká pomoc možno zo zahraničia, ktorá možno to bude odborná pomoc, možno to bude len pomoc. Povedz nám niečo bližšie o tomto, čo by mohlo zaujímať aj potenciálnych ľudí, ktorí sa pridajú k tomuto projektu. Práve v týchto chvíľach je môj kolega už buď nad oceánom alebo v Amerike, kde oslovuje jednotlivých ľudí, ktorí pracujú v organizáciách práve s týmito mladými ľuďmi s extrémnymi športami a snaží sa nájsť mladých ľudí, ktorí robia tieto športy, aby prišli sem, aby jednak podporili myšlienku týchto športov na Slovensku a Bratislave. Čiže prídu sem, môžu zorganizovať preteky, rôzne exhibície, zdieľať sa s mladými ľuďmi, s ktorými sme v kontakte a ktorí tu tieto športy robia a súčasne sú ochotní pomôcť pri oprave tohto skateparku. Čiže povedzme taký týždeň spolu s týmito našimi slovenskými a bratislavskými mladými by pomáhali pri oprave, ak by to bolo možné teda. Peter, ja sa ďakujem za rozhovor. Priatelia, občania Petržalky, možno občania Bratislavy a pani poslanci a ľudia, ktorí môžete do tohto prehovoriť. A sami vidíte, že tento skatepark nie je funkčný a aj to, aby prišli nejakí americkí špecialisti na tieto extrémne športy, chce nejakú rekonštrukciu, aj to, aby deti z Petržalky mali kde robiť si svoje súťaže a mohli sa len voľne korčľovať alebo bicyklovať, aj to potrebuje vašu pomoc a váš input do tohto celého projektu. A týmto vás prosíme o to, aby ste sa pripojili do tohto projektu a počas nasledujúcich minút, kedy budete vidieť mladých ľudí, ktorí práve robia rôzne kúsky na svojich korčuliach alebo na svojich bicykloch alebo na svojich skateboardoch, vás mohlo zapaliť tá myšlienka, že deti naozaj toto potrebujú. Zatiaľ ďakujeme a čakáme práve na chlapcov, ktorí nám budú ukazovať niečo viac prakticky z tohto celého umenia. Takže máme tu Jura, ktorý je biker. Juro, čau. Čau. A chcem sa ťa spýtať, Juro, práve si predvedol jeden zo skokov, samozrejme asi nie je ten najlepší, ktorý vieš, určite ich vieš trošku viac, ale práve preto nebol tak dobrý asi, pretože niečo chýba tomu, aby to bolo dobre. Povedz nám napríklad na tomto rádiuse, ktorý vidíme za sebou, čo je na tom také zlé a nedokonané na to, aby sa to muselo prerobiť, aby ste vy, bikery, mohli lepšie skákať. No napríklad je to v tom, že keď sa na teba pozriete, že vidíte, že sú tam odlomené niektoré dosky a celé to polamané, tie plechy. A je to robené z nejakých preglejok, že na to naprší a za taký rok, za 2 roky sa to celé akože nafúkne a je to potom, nie je to moc dobré ako na jazdenie, ako by sa na tom dalo niečo dobré robiť. A potom tam chýbajú ešte také začiatočné plechy pre ostatných, ja neviem, bleďakov a tak, že proste keď sa niekto na to rozbehne a tak sa tam zasekne, sa môžete pozrieť a je to aj dosť nebezpečné, keď sa tam niekto zasekne. Ďuro, teraz odhalíme tvoju tvár, daj si dole helmu a ukáž sa všetkým, aký si ty mladý muž. Ďuro, koľko máš ty rokov? Ja budem mať za chvíľku 17. A odkedy jazdíš? Asi tak rok. Asi rok. A to znamená, že pamätáš si tento skatepark ešte keď bol funkčnejší ako je dnes? Hej, ja som tu jazdeval ešte na inlinoch ako blader a ja som tu chodeval úplne od začiatku, takže ja tu poznám úplne celú pomaly na spamäť, ako to bolo. To znamená, že určite sa pridávaš k party chalanom, ktorých za chvíľku aj uvidíme, že toto treba zmeniť, aby to bolo lepšie. Áno, samozrejme.
A si z Petržalčan? Áno, túto kúsok bývam. Takže by si to ocenil, keby sa to asi prerobilo, hej? Tak to určite. Dobre, Ďuro, ja ti zatiaľ ďakujem a nech sa ti dobre bajkuje, čau. Čaute. Takže toto je Breaky, inlinea, ktorý jazdí na kočulách. Čau, Čau. Breaky, jak je starý tento park, keď nás môžeš povedať? No, 6 rokov myslím. 6 rokov, čiže 98 zrejme to vzniklo. A ty tu jazdievaš, alebo pamätáš si vôbec tento skatepark ako funkčný ešte niekedy? No, ja som tu bol ako malý, keď som mal asi 12 rokov a to bolo dosť dobré, len som to nevedel naplno využiť vlastne. Ale bolo to tu dobré, veľa ľudí som jazdil, súťaže sa tu robili. Bolo to dobré, to bol asi najlepší skatepark, čo je v Bratislave. Dobre, Breaky, teraz ťa na chvíľku prepustím a ukáž nám niečo z tvojho umenia, ktoré ovládaš. Takže toto bol Breaky, ktorý nám ukázal freestyle, jak sa volá tento kúsok, čo si ukázal? Freestyle do nejakého royalu. A ten dopad má byť asi iný, že? No hej, len dlho nejazdil. A to všetko je práve dôsledok toho, že tento skatepark nie je až tak dobrý. A ja tu vítam medzi nami aj Míša. Čau, Míšo. Čauko. A Míšo, keď sa zatiaľ pozrieme, a aj to kamera zoberie, tak vidíme tam strašne niečo zlé, čo sa volá nejaká diera v plechu. A toto je U-rampa, na ktorej asi vy inlineiaci jazdíte. Povedz, čo by ste vy chceli, aby sa to zmenilo, hlavne na tejto U-rampe? Na tejto U-rampe? No, hlavne tá U-rampa by sa mala zrezať podľa mňa. A určite novo obložiť doskami, pretože je to v kritickom stave. To znamená, že inlineiaci sa určite pripájajú k tomuto projektu Zmeňme skatepark v Petržalke. A Míšo, ty si tiež pamätáš ako Breaky, že si to jazdieval ešte skôr trošku, možno si bol asi trošku menší? No ani nie. Ani nie, ty tu nejazdieval si to, hej? A kde chodíš jazdievať? Práve preto, lebo tento skatepark nie je funkčný. No, na street, na ulicu. Na ulicu. Takže to chceme asi zmeniť. A keď sa chalani pozrieme na toto, aký materiál by mal byť na U-rampe? Je to dobré, táto preglejka drevená, alebo je to niečo iné, na čom profíci jazdia? Drevo je veľmi dobré podľa mňa. Určite lepšie ako nejaký black. Ale treba to tak nalakovať, alebo nejak obrobiť, aby to nehnilo. A je možné, chalani, že keď sa to znova treba zrekonštruuje, dáme tomu, že to bude nové, je možné, že tu bude chodiť partia, ktorá to zase zničí, pretože práve tak sa to stalo. Bol tu nový park pred 6 rokmi a zničili to nejakí chlapci, ktorí tu vôbec nemali čo robiť. Budete sa vedieť za to postaviť aj vy, vaša partia, že to zostane také, aké to bude v tom stave novom? No samozrejme, urobíme čo v našich silách. Breaky? Jasné, není problém. Takže dobre to všetkým naložíte, hej, keď to budú chcieť ničiť. Dobre chalani, zatiaľ díky a za chvíľku sa uvidíme na U-rampe, ktorá je funkčnejšia a dáme nejaké kúsky, práve vás dvoch. Takže máme tu pri sebe Peťa opäť, ktorý po tých náročných kúskoch chlapcoch nám povie niečo viac o celom Kaspiane, o tejto streetworkovej práci. A Peťo, mohol by si nám trošku približiť aspoň divákom vstupnej brány, a čo vlastne Kaspian zamýšľa aj s týmto projektom. Dajme tomu, že sa teda tento park naozaj podarí zrekonštruovať. Akým spôsobom to chcete robiť do budúcna? Najbližšie plánujeme urobiť takú vec, že máme spoluprácu s novou nádejou New Hope International, ktorá je v Spojených štátoch, myslím, že v Colorade. A oni sú vlastne ľudia, ktorí sú kresťania, ktorí tiež pracujú s takýmto skupinami mladých ľudí a chcú im pomôcť. A chcú nám pomôcť v tom, že niektorí títo mladí ľudia, s ktorými pracujú, by prišli sem, povedzme na 2 týždne. Týždeň by nám pomáhali opraviť tento skatepark a týždeň by jazdili, ak by sa už to dalo, a keď nie, tak v inom skateparku. S tým, že by vlastne mohli sa s ľuďmi, s mladými zdieľať o svojom prežívaní, ktoré majú v Amerike. Taktiež by mohli prísť ľudia, ktorí s nimi tam aj pracujú. A keby si Peťo mohol trošku povedať taký svoj osobný názor na tú celú tematiku práca na ulici, práca s takýmito chalánmi. Človek, keď môže pozrieť túto reláciu, si povie, toto je asi dosť ťažká práca s chlapcami, ktorých životný štýl nie je vždycky ukážkový a možno sú to chlapci, ktorí majú v sebe veľa pokladov, ktoré jednoducho není vidno na povrch. Ako to ty hodnotíš ako chalan, ktorý s nimi pracuje už pár rokov alebo pár mesiacov, alebo neviem presne koľko? A ako hodnotíš práve tento prostriedok, že skejťaci, bikery, práca a šírenie evanjelia? Práve tento efekt, keby si nám mohol vysvetliť. Takže výhodu tejto práce vnímam v tom, že títo mladí ľudia majú v sebe veľa dobrého. To je napríklad tá snaha, že
že robia napríklad pre tento skatepark niečo, ale to nie len pre nich, ale pre tých, ktorí sem v budúcnosti budú chodiť, ktorí sa možno teraz narodili. A na tomto ja sa snažím stavať, že je niečo v nich pozitívne. Mnohí z nich majú povedzme zlé skúsenosti či už z rodín alebo so známymi, čo sa týka kresťanstva a akékoľvek viery a vlastne tu je možnosť vôbec sa s nimi zdieľať, že aj ja mám nejakú skúsenosť a že tá skúsenosť môže byť aj iná a že tá viera môže byť aj úplne o niečom inom ako to, čo oni zažili doposiaľ. Čiže dá sa povedať, že Caspian práve do tohto ide, že ukážeme Boha tým reálnym spôsobom týmto mladým ľuďom. Myslím si, že je to jedným z cieľov Caspianu. Dobre, takže priatelia, práve teraz môžete vidieť na našej obrazovke adresu Caspian a to je možno pre tých z toho bratislavského kraja, ktorí by chceli prísť a navštíviť tento klub, takže dole uvedená adresa je práve adresa Caspianu. A ak chcete pomôcť aj tomuto projektu, práve preto tam ide aj e-mailová adresa Peťa, ktorý je vlastne tento sociálny pracovník v tomto občianskom združení. Môžete sa na ňa kontaktovať a ďalej môžete prispieť aj na budovanie tohto skateparku, aj keď možno nie ste z bratislavského kraja. Takže ideme sa pozrieť do A-parku a do skateparku, ktorý je žiaľ trošku malý a práve preto chceme aj tento väčší park urobiť lepším a funkčnejším. Takže o malú chvíľu si pozrite práve kúsky týchto chlapcov. Deceived again, exposed by the light, true colors of sin. Take down the regimen, break the trend, but rushed by your peers and your so-called friends. Keep your peoples tight, watch your enemies close. Trust what you know, soon enough they'll choke. Where were you when we started this thing? You wasn't around, this ain't yours to claim. You'll never take what's been given to us. Wipe that smile off your face and that look of disgust. Uprise, now fall in line. Roll with the pack and get left behind.